Volám sa Lukáš Hric a som manažér stomatologickej ambulancie Hric zubná ambulancia v Nitre. Ja neviem, ako mám začať, lebo väčšinou sedím a mám otvorené ústa a hovorím ahoj Lukáš. Ahoj Milan. Ja som v ambulancii, v zubnej ambulancii Hric. Áno, je to tak. Musíme povedať, že my sme sa spoznali na nejakej spoločenskej akcii, kde sme si vytvorili možno nejakú históriu a zrazu sme sa dostali do toho, že sme sa bavili o niečom, čo je, poviem, že pre väčšinu ľudí niečo nepríjemné. Zvuk vrtačky. Asi nie je pre ľudí koničkom chodiť do zubnej ambulancie. O tom by sa dala natočiť samostatná epizóda nejakého podcastu. S tebou aj 3. Vieš čo, nepustil si ma veľmi k slovu, ale v pohode. Dobre sa počúvaš, Ďakujem. Lebo je to užitočná informácia a mám taký pocit, hraničiaci s istotou, že sa vyznáš. Zákulisie úsmevu. Pohľad tam, kam z kresla nevidíte. Podcast Hric zubná ambulancia.